čakáme, kým vôbec niekto zase to asi pozerať, kým teda komu nabehne. Kedy pôjdeme, ako tiečo sa vidíme. Aj tak bude zaznám. Dobre. Tak vážení priatelia, hlasíme sa vám z Valašskej Dubovej. Sľúbili sme, že to, čo sa vyzberá navyše, okrem paliva, ktoré sme si stanuli na 50 eur, že za tie peniaze nakúpime nejaké lokálne, či už remeselné výrobky, alebo potraviny. Tak sa aj stalo, keď sa dievčatá trošku rozostúpia, máme ich tu na za sebou. Nakúpili sme aj na Slovensku, dokonca sme dostali aj darom, napríklad farma na Háji nám dala aj darom niektoré veci. Nakúpili sme aj v Maďarsku, tam som hlavne pálenku nakúpil, keďže jediný taký lokálny obchod bol práve s pálenkou. No a ostatné nákupy sme robili v Srbsku. V Srbsku tam som moc alkohol nekupoval, nakoľko som mal obavy potom cez hranicu, aby nám niečo nezobrali. Ale naše auto zaujalo colníka natoľko, že moc ani nepozeral, kde skôr sa pýtal, či to má ozaj motor v strede a podobne. Ešte by som vám niečo možno porozprával. Budeme v takých troch blokoch žrebovať. Tu mám mena vás. Niektoré, mal som viac tých vecí, ale niektoré som rozdal. No dal tým podporovateľom z blízkeho okolia, pretože napríklad takú klobásu, nebudem tu s ňou čakať 4 dní, má to svoju trvanlivosť, takže niektorí ľudia už sú odmenení, niektorí ľudia si napríklad povedali, že môj otec, že chcem krígel, aj dones mi nejaký pekný krígel, tak od včera ho má, alebo od predvčera už má ten krígel, takže nie sú tu všetky veci. Ďalej, niektoré veci som daroval som Branislavovi z Bačkov Petrovca, ktorý bol, ako všetci ostatní, veľmi pohostinný ku nám. Je to policajt zo špeciálnych jednotiek, zo žandarmerie, ktorú nasadzujú na hranice, alebo nasadzujú na futbalové zápasy. Sam nám zastavil, videl naše auto, že stojíme dva domy od neho. Tak pozval nás k sebe, povedal som mu, že nemám tie ľady do tej chladničky prenosnej, hneď nám ich núkal, nalial nám, kávu nám spravil. Takže jedno víno zo Slovenska z Pukanca som sa rozhodol, že darujem jemu. Myslím si, že to je úplne v poriadku a v mnohých veciach sa máme čo od týchto ľudí učiť. Čiže nie, oni by mali sem sa chodiť pozerať, ale častokrát my tam, lebo už na niektoré veci tu nás zabúdame. No, začneme žrebovať prvé veci. Rozdelili sme si to tu do nejakých balíkov. Budeme tak po troch balíkov žrebovať. Pozeral som si mená tých, ktorí nám niečo poslali. Tak každý má iné meno. Nechcem páčiť, že krstné, lebo nie každý je krstený. Každý má iné meno, takže budete ľahko identifikovateľní. Zorka bude žrebovať a Zuzka bude čítať, keďže je prváčka, ktorá bude už dávno čítať. No, ako prvé dáme z Farma na Háji. Čo to je, Zuzka, môžeš povedať? Žrebovať budeš. No, sušené marhule a ovocný čaj, hej, od Farma na Háji, kde bola naša prvá zastávka v Devičanoch. Takže toto nám dali priatelia Miro a Marcela. No, Zorka, nech sa páči, vyžrebuj prvého, kto bude mať sušené marhule a ovocný čaj. Jeden listok, no. Jeden. No a daj Zuzka prečíta. Paľo. Dobre. Ale treba to priložiť, listok daj na to, aby sme vedeli, čo ide Palimu. Listok dajme na to, na to, na to, na Paľo. Dobre, no, ďalšie, čo vytiahneme, môžu byť napríklad, pôjdeme tak po rade, ako sme cestovali. Môžeme zase Farma na Háji, takáto zelená paradajka pikant, takýto, čo to nazvať, kompotom? Neviem. Zaváraninou. Takže tuto môžeme tiež niekoho. Zorka. Jeden. Daj Zuzke. Aké to budeme na? Kde to budeme mať? Braňo B. Myslím, že to je Braňo zo Žiliny, ale nie som si úplne istý. Podľa mňa sme sa už aj videli. Inak Farma na Háji, kto ste z Ružomberka, tak dostanete ich výrobky a Hirošové špajze pri Hirošovom parku. No a ešte tu máme tretie Farma na Háji a potom si aj niečo povieme. A to je čerešňový kompot. Zorka bude žrebovať zase. No. Kto to bude mať? No, Eva S, čiže pani krojárka.
Takže jedete čerešňový kompot. Nech sa páči. Daj tam. Môžeme si niečo znova povedať. Tak vo farme na Háji vlastne bola taká naša prvá zastávka. Nakoľko do Srbska sme šli 3 dní 100 203. A spravili nám aj takú menšiu exkurziu. Veľmi pekne nás pohostili. Porozprávali sme sa o pestovaní. Pozdravujeme zeleniny. Radku Pristášovu. Porozprávali sme sa o pestovaní zeleniny, či o pestovaní ovocia, ovocných stromov, nakoľko toto je ovocinársky kraj, zeleninársky kraj začína až ďalej. Ráno sme dostali úžasný domáci ovčí jogurt aj s vločkami, nabalili nás na cestu, aj takú omáčku nám dali, čo sme si po ceste spravili na plynovom variči, takže ešte raz aj takouto formou chceme poďakovať. No a potom sme sa vybrali z farmy na Háj od Zdevičan, sme sa vybrali do Maďarska, konkrétne do mesta Kecskemét, nerozprávajte, keď sa rozpráva, do Kecskemétu. A v Kecskeméte, ako som hovoril, sa nakupovala pálinka. Môžeme začať týmito menšími. Kúpil som tam 3 fľašky. Konkrétne Bíborka je si pálinka. To bude podľa mňa broskyňová. Takže je to 44% a myslím, že sú to 2 deci v tejto fľaške. Kto to bude mať? Počkaj. Ale vlastne nebola. Je to hygge kvality. No, čítaj. Jozef V. Jozef V. Dobre. Jeden jediný Jozef nám poslal Jozef V, takže tu potľame papierik. Takto. No, ďalšiu pálenku, ktorú sme kúpili v Kecskeméte, je Piroš Vilmoš Korte pálinka, čiže to bude taká Piroš je červené, keďže my zna som pirošik, tak viem, čo znamená. Červená hruška, pálenka takisto 44%. Takže, Zorka, nech sa páči, žrebuj. Toto sú podľa mňa lákavé ceny. No, vyťahni. A, dve! No, tak jedno. No, čítaj. Helena B. Áno, takže teta. Teta! Dobre. Takže tuto aj pošleme. Zopakujú potom to vždy na hlas asi, lebo áno. Neviem, či... Teta Hela, teta Helena. Získava čo? Hej. Získava pálenku z červenej hrušky. Doručím, keby máš cestu do Žiliny. Ozviem sa, číslo mám, ale keď nemám, tak doženiem. No a toto bola najväčšia položka z Maďarska. Pálenka 41% priamo z Kecskemétu, kde sme boli v kempe. A ideme žrebovať šťastného to človeka, dúfam, že nie abstinenta, ale aj ako platidlo sa to dá využiť, takže úplne. Jeden. Aj abstinent využije. Dobre. Slavomíra K, naša podporovateľka, poznáme sa osobne, pôjde to na Spiš, myslím, že Levoča alebo Kežmárok, ak si dobre pamätám. Toto je Slavomíra. Slavomíra, taká teta, čo nám tiež poslala na cestu, vieš? Dobre. Z Kecskemétu sme išli už priamo do Banského Petrovca, kde sme prišli vo štvrtok. Veľmi dobre, že sme si spravili taký náskok, nakoľko v miestnom spoločenstve pán Šťastko Durgala sa nám ozval už vopred, tak hneď sme prišli, hneď nám povedali, čím je Petrovec špecificky. Hneď sme dostali pálenku, klobásku nám nachystali. Povedal som im, že teda chcem aj nahrávať nejaký dokument o domozemských Slovákov, že nie som tu len ako súkromná osoba na výlete. Tak... Hneď v ten večer sme sa dohodli, že ideme natáčať výrobu klobás, ako sa robí, spraviť taký rozhovor s mesiarom, s Karolom Horvátom. No a do baby, milím sa potom, do klobásy z Banského Petrovca ide špecifická paprika, ktorá má svoju nezameniteľnú arómu, aj tie klobásy majú svoju nezameniteľnú arómu. A preto sme zobrali priamo z trhu, sme zobrali, takto rozdelili sme to na dve a jednu. Takže tieto dva balenia, klobás, Hric Jan a Ivan, áno, Borisa Kydriča, Petrov, Backy, Petrovac. Odporúčam, veľmi dobrá paprika, len čuchnúť si k nej, je úžasné. A budeme žrebovať. A to som ja robila na tom bole. No, ty si to robila, hej. Ale to bude niekde, dala babke. Keď bude, a ty si vyhrala inú papriku, ty si vyhrala... Druhú. No, nech sa páči. Tvoju papriku by si nedával do... To je zo Srbska, vieš?
No. No. Beata M. Dobre, takže dve papriky odporúčam do gulášu, do chlobás. Podľa použitia. No, ďalej tu máme. Bol som na ďalší deň na trhu, kde som od takých babiek, inak je tam veľmi veľa včelárov, Banský Petrovec má asi 5000 obyvateľov, možno 6, čiže taká polovičná bytča, keď si to zoberieme, ale naozaj každý sa tam popri práci živí aj poľnohospodárstvom a je tam asi 40 včelárov, čo som sa rozprával, takže úplne bežne vidíte predaj z dvora alebo na trhu chodia predávať. Takže toto nie je med, je to taký ako plast, dá sa to zjesť. Je to plast, ktorý je namočený v mede. Tak rozhodol som sa kúpiť dva takéto plasty, alebo fľašky toho. A budeme žrebovať výhercu, ktorému to nejakým spôsobom doručíme. No, Zuzka, prečítaj. Mami? Tati, poďme ku šovačke. Peter H. Peter H. Dobre, ten viem, ten poslal ako posledný. Už sme boli na ceste, takže... Peter H. No a ideme ďalej, ešte dáme jednu a potom zase dačo porozprávam. Môžeme dať teraz med normálny. Neviem ani aký to je med presne. Prírodný vrcaný med, med bagrem. Čiže toto je med, ktorý sa robí bagrom. Nakladaný lyžicou. Med, ktorý sa robí bagrom. Takisto, áno, Bačky Petrová, čiže opäť miestny včelár. Bačského Petrovca. Toto sme kúpili na slávnostiach v stánku. Zorana, vyťahni, prosím ťa, ten papír. Nevaríme tú polievku vonom v klobuku. No a Zuzka prečíta. Matej M. Matej M. Dobre. Takže Matej M. Dostane med. Spojíme sa potom. Dajte vedieť, kto odkiaľ ste, lebo nie so všetkými sa osobne poznám. Budem sa snažiť doručiť to buď keď vy budete mať cestu, alebo ja keď budem mať cestu, alebo nejako sa spojíme, pretože kebyže tam všetko posielate poštou, tak tá poštovná by ma vyšlo asi toľko, čo sa vyzbieralo na to palivo. Takže budem sa snažiť za každú cenu nejako sa dohodnúť, niekde si to odovzdať. No, môžeme si dať ešte tento, túto fľašu, je to, kúpil som toho dve fľaše, čiže opäť sú to plasty v mede. Nech sa páči, Zorka. Zorana, prosím ťa, nerob hlavu. No, ťahaj. No. Emil P. Dobre. Emil P., ktorý nás takisto podporil a slúžil nám aj istá technická podpora, keby sa niečo pokazilo. Ale pre Emila mám ešte jeden darček k tomu, alebo dva. Idem poň. Babi, spravte za to kultúrny program. To si robíš srandu. Dočka. Dočka, beži. To sa chlapne dvádaš. Ja my to spravíme srandu. My to robíme cirkus. Nemáš tak rozprávať. No, Emil, keďže má automobil rovnaké značky ako my, tak by som mu chcel ešte k tomu pribaliť jedno také logo dopredu, ktoré presne vôjde do masky. A jednu takú kľúčenku s poniklovanou povrchovou úpravou. Takže čo je vlastne značka trnavských automobilových závodov, keby nikto nevedel. Je značka nášho auta, to si to sa dríš. Áno. Keď poviem k tomu autu, Maďarsku to nepoznajú, Srbsku to nepoznajú, každý si to fotil. Tiež bol problém vysvetliť, či to vlastne je škodovka, či to není škodovka. Ale môžem povedať, že to auto bolo veľmi populárne. Aj ľudia, keď prišli zo Slovenska, boli tam napríklad z Martina, aj ružomberský primátor tam bol. Mami? Aj dokonca aj folklórne súbory z Martina. Hneď si toto auto fotili, hneď pozerali, videli na parkovisku. Takže. Ale aj na hranici ľudia sa zaujímali. Takže. Bolo to také zaujímavé aj pre nás s týmto autom, ale aj pre tých ľudí, ktorých sme stretli. Pretože ísť Fabio, alebo čo to je nuda, proste ideš, prídeš. Hej? Ale to je predsa trošku napínavejšie a trošku aj zaujímavé. Dobre, tu máme klobúk, spočítame si listy, či nám to sedí. Raz, dva, tri, štyri, päť. Raz, dva, tri, štyri, päť. A jednu metlu mám odloženú pre Miloslava, nakoľko ten si želal, že by sme niečo takéto, niečo na tyčke doniesli.
keď vám tak povedať, táto je na pavučiny a táto je normálne na zametanie, tak jemu by som do stodoly odložil túto na pavučiny. Ten nás podporil, keď sme boli kupovať u neho indické bežce, takže túto metlu, ak sa nenahnevate, mu odložím. Tam niečo je. On sa nenachádza tu v tomto klobúku. No a ideme žrebovať ďalej. Áno, ideme. Likér, to je likér z paliny, by to mal byť. Likér od Gorko Kpelina, tak dúfajme, že to je likér vyrobený z paliny horkej, alebo paliny pravej, ak som si to správne preložil, neviem. Je to z Kovačice, čiže nedaleko. Kovačica je tiež obec, kde žije veľké množstvo Slovákov. Takže tento likér pôjde komu? No, čítaj. Veronika M. Veronika M. Dobre. Takže Matejovi M a Veronike M to doručíme dáko spolu. Čiže toto dáme pod to. A aby sme nezdržovali, môžeme ísť ďalej. Na Slovenských národných slávnostiach som kúpil na jarmoku okrem iného aj tento džem z Moruše. A kúpil som aj takýto žihlavový sirup. Čo? Dal som kúpiť ešte také zaujímavejšie. Také bežné, takže toto pôjde spolu ako jedna cena. A Zorka, nech sa páči, vyžrebuj. No, rozkaz tu, aha, už vás si mi to skoro vysypalo. No, vyžrebuj. Žrebovala by zo zeme, keď to vysypala. No, ťahaj. No? Ide tu pes. Martin S. Martin Š, konečne. Dobre, takže toto posielame do Brna kolegovi na dielňu. No, ešte k tým slovenským národným slávnostiam niečo by som povedal, kým sa posledné tri ceny vyžrebujú. Tie slovenské národné slávnosti, tam už možno je tomu 100 rokov, nezapamätal som si úplne presne, koľko sa to tam koná. Je to, keď si to predstavíte, asi niečo medzi jarmokom a východnou, čiže koná sa to v celom meste, je tam aj folklórny program, ktorý je, povedal by som, hlavným programom, ale zároveň sú tam aj také tie ľudové veselice, hej, napríklad tam klub poľnohospodárov, ktorý toto organizuje, čiže synťák a mikrofón, potom je tam to miestne spoločenstvo takisto, potom je tam diskotéka pre mladých, ale sú tam aj rôzne výstavy, či už v gymnáziu Jana Kolára, alebo Matica Slovenska, alebo ešte je tam galéria Medvedskej, takisto nájdete rôzne také sprievodné podujatia, alebo králičí guláš sa robí s koštovkou a podobne. Aj na tom pódiu, napríklad bol tam Štefan Štet, čo bol úžasný zážitok v piatok. A potom na druhý deň boli takéto tie detské folklórne súbory, potom bolo defilé takých tých miestnych folklórnych súborov, no a večer zase už bol nejaký rokový koncert, Saša, neviem, aký, nespomeniem si teraz. Takže nejako takto tie slovenské národné slávnosti prebiehajú. No, žrebujeme posledné tri veci. Metlu necháme na záver. No. Možno doneseme tie pesovičky. No, vybral som. Zarozprával som sa tam s dvoma takými stankármi, s ktorými sme sa aj hrali na Harigonke. A od jedného som si vybral takýto pekný obraz. Pokáž. Je to ako reprodukcia obrazu, nie je to originál, ale veľmi sa mi páči. No, aby nebolo málo, tak k tomuto obrazu sme to dáko podelili, bude ešte balenie petrovskej alebo petroveckej papriky, asi petrovskej oni hovoria. Takže nech sa páči, Zorka, žrebuj jedného z troch. No ľuta, to je šiklá, vieš? Miška a Igor. Takže pôjde to do Vyšehradného. Miška Igorovi, myslím si, že pekná odmutná cena, obraz a paprika, daj tam papierik. No a posledné dve veci, tuto máme mydlá, ktoré som opäť kúpil tam na tých slavnostiach, sú to dve mydlá a ešte prívesok Kovačica, ktorý sme dostali. A fakt, je to mydlo? No, áno, je to mydlo. No, nech sa páči tu, vyťahovať. Taký žrebuj. Ďakujem. Páči? Páči? Sovička! No, takže. Takže môžeme to zabaliť, za chvíľu ideme k tej sovičke, takže môžeme jej doniesť tieto mydlá. A domček.
No a posledný, kto ostal, dostane túto metlu z Backo Petrovca. Ešte k tým metlám poviem, metly sú veľmi špecifické pre Backy Petrovec, nakoľko kedysi tam bola fabrika, ktorá zamestnávala 800 ľudí, v tých najlepších časoch až 1000. A doteraz tam ľudia vyrábajú viac menej doma, tak to remeselne vyrábajú metly. Aj tieto dve metly sme vlastne kúpili od jedného takého dôchodcu, ktorý sa tým zaoberá popri dôchodku, keďže ten dôchodok nie je bohvie čo, tak popri dôchodku vyrába takéto cirochové metly. Tak táto pôjde o pár domov vyššie, Majka L. Takže to môžeme ešte na našej ulici skončiť. Dobre. Takže toľko, slúbili sme, splnili sme, ceny sú vyžrebované. Prosím vás, napíšte mi, tí, ktorí nás podporili a budete to sledovať, keď nie, ja sa vás pokúsim skontaktovať. Napíšte mi, odkiaľ ste, do správy nám napíšte. Tí, alebo nie s každými sa osobne poznáme, tak nám prosím vás napíšte. A ja chodím občas pracovne, kade tade po Slovensku. Aj vy isto chodíte, takže spojíme sa. A ešte by som chcel na záver povedať asi toľko, že asi najväčším takým darom odo mňa by bolo to, že vznikne ten dokument o živote domozemských Slovákov. Nakoľko je to záväzok aj voči vám, ktorí ste nás podporili, ktorí ste tomu dali dobrú energiu. A je to záväzok aj voči tým ľuďom, ktorí nás k sebe pustili, ktorí nás privítali a pohostili veľmi pekne. Či už to bol mesiar, pestovateľ papriky, v Selenči, tam som dokonca hral mladým na takej zábave pred svadbou, na vlečke, takže je to istý záväzok voči ľuďom na Slovensku, ale aj voči ľuďom v Srbsku na dolnej zemi. Toto video sa budem snažiť nejako do zimy zostrihať, pripraviť, aby bol z toho pekný dokument. Bude to taký svojím spôsobom cestopis a svojím spôsobom to bude dokument o tom, ako žijú ľudia na dolnej zemi. Takže toľko, ďakujem ešte raz každému, kto sa rozhodol nás podporiť. Boli sme tým príjemne prekvapení, ako sa to začalo, hlavne v tých pár dňoch pred odchodom sa to celkom začalo pribúdať. Takže to ste nás celkom potešili, že je takáto odozva, že tá energia sa kumuluje, že nie sme v tom sami. A pevne veríme, že keď možno na budúce zase niečo iné nám takéto napadne, tak že to znovu dopadne dobre. Na záver chcem poďakovať osobnému vozidlu TAS 1500, ktoré nezlyhalo, ktoré nás bezpečne dopravilo vyše 1200 km tam aj späť, pretože toto bol najväčší risk, ale TASka nesklamala, trošku strácala na výkone, musíme sviečky pozrieť, ale veľká vďaka TASke 1500. TASke 1500, sláva! Sláva!